Jedným z blízkych spolupracovníkov nedávno zatknutého drogového bossa v Thajsku bol Slovák. Zistili sme, že vystupoval ako Andrej Valkovič, všetci ho ale poznajú pod prezývkou Alex. Miestni mu hovorili kráľ, pretože mal vplyv a peniaze. V skutočnosti však pracoval pre medzinárodnú zločineckú skupinu. Uvedená osoba nepožiadala o právnu pomoc náš zastupiteľský úrad v Bangkoku. Alex odišiel zo Slovenska ešte v 90. rokoch. Istý čas pôsobil vo francúzskej cudzineckej légii. S ostatnými Slovákmi, ktorí žijú na ostrove, sa príliš nestýkal. Za manželku mal Tajčanku, údajne dcéru policajného funkcionára. Jeden z jeho známych, ktorý si prial zostať v anonymite, sa takto vyjadril o záhadnom Slovákovi. Nebol zabijak, vybavoval falošné doklady a povolenia na vstup do krajiny. V skupine, ktorú zadržali na ostrove Phuket, boli okrem Alexa aj ďalší bývalí žoldnieri. Šéfoval im Američan menom Hunter, ktorý slúžil v armáde ako snajper. Na pašovaní ročne zarobili milióny eur. Ide o rozsiahlu sieť, ktorá obchodovala s drogami na území Thajska aj za hranicami. Dlhší čas bola v centre záujmu amerických úradov. Podľa našich informácií už Alexa vydali do Spojených štátov, kde bude súdený za obchodovanie s drogami. Jeho komplicov, ktorým mal poskytovať krytie, obvinili z dvojnásobnej vraždy. Martin Moser, televízia JOJ.